Nazdar. Ahoj. Čo si zás vymyslel? Dneska je veľký deň pre mňa. Zás? Extrémne veľký deň. Dneska je v podstate, ideme si... Plniť sny? Plniť sny, presne. Idem si, jak by som to povedal, neviem čo, jak to mám povedať vlastne v tomto videu. Ale už si to spomínal, keď sme boli na ECME, že máš určitý sen v živote. Možno málo kto to plne zachytil, lebo V málo kto motorkovom živote, tak, v motorkovom svojom mám iné sny, ale v motorkovom segmente mal som určitý sen. A bolo to také, že dlho som to už chcel vlastne a na výstave v jednom dieli som to hovoril presne, že toto by som úplne prijal. A vlastne teda môžete vidieť, alebo nemôžete, lebo nie, to tu moc vidno, ale máme to v aute naložené. No, ukáž. No, skúste hádať, čo to je. No je to motorka. Aká to je motorka? Nejaká veľká, ne? Keď to bere celé auto. Nejaká beta, alfa, mega? Čo? Jaká beta? Beta? Čo je to beta? Čo to je, že made in Italy? To došlo až z Talianska takýto stroj? Konečne som sa zbavil tej pomalej, slabej Hondy. Už mi bola slabá, ale ne. Je to troška iná motorka ako Honda. A čo teda s tou Hondou 300 predávaš ju, či? No, predávam. Idem sa toho zbaviť, lebo je mi slabá a chcem troška niečo lepšie. Ale ne, Hondu si nechávam, predávam Tenerečku. A toto je motorka, ktorá je veľmi špecifická a je málo účelová, ale bol to vždy detský sen a poďme si to teda dať dole. No, vozíkom alebo ručne, myslím, že som taký silák, ale tak asi to je ne. určite nejaká ťažká hovadina. Počkej, toto vyložíme. Tuto máme vecičky, ktoré si dneska ešte budeme ukazovať, brutality. Ale asi by sme mali použiť ťažkú techniku na toto, lebo keďže to je ťažká relatívne mašinka, relatívne ťažká. Bude poradný unboxing? Hej, úplne. ASMR? No nič, idem ti asi pomôcť, lebo vidím, že ideš s vozíkom to urobiť, elektrickým? Keďže idem vykladať veľmi dirty motorku, ideme to vyložiť elektrickým vozíkom. Sa nechám bičkať elektrickým vozíkom? Nech to troška zmierime tie emisie. Patrne. Pozri, ak sa to otáča, aký ride to má. Je to paráda, no. Toto má iný ride, ty kokos. Bodaj by ešte 70 mala takýto ride. To keby mala, tak konečne mi stíhaš niekde. Aby si to nezapichol do toho, neže ti ujdú one a budeš mať posne. Budeš to asi musieť pridržiavať. Fúha, to buď skončí v aute tie one, alebo v tej motorke. Už to vidím. Fú, to bola celkom robotka, sme sa tu dobre natrápili. Bola, ale pomohli sme si, zapali sme do toho mozog. Akože dosť to bolo nič moc. Ideme to posunúť, budeme to skladať vedľa toho vraku, alebo nechceme si kaziť záber na betu? A neviem, to celé ma to nikoho nezajíma, aby som to nerobil pri tom náhodou. Dobre, však môžeme to tu pokazí nám to videnia. Odkiaľ je tá motorka, priznaj sa. Pozerám, David Fabian Dobriš. Jasné. David Fabian je import pre Česko-Slovensko. Dováža všetky bety, je to veľmi dobrý predajca, milý typek, veľmi ochotný. Vie vám spraviť veľmi dobré ceny, proste úplne mega prístup. Ja som s ním bol brutálne spokojný, určite odporúčam, keď by ste niekto mali záujem o nejaký taliansky pekelný stroj, jak je tento v krabici zabalený. Takže poďme už, nekecajme okolo toho, poďme si to rýchlo rozbaliť, lebo už ani trasa nehlas, už neviem ani hovoriť, vieš. Tak to celý deň, že ideme robiť a si celý deň mi o tomto rozprával. No poď, ukáž. No ja to idem si dať nejakú onu, nejaký idem toto ešte posunúť, nech to tu nezavádza zábere. Vyťahni nejaký nožiček poradný. Čakaj. Myslíš, že oni používajú také lepácie pásky, ako čo my predávame na stavinách, také brutálne? Že by to prilepili tú motorku iba na obojstrannú pásku? Asi ne. To neviem. Či je to mamut páska? No. Od Dembravenu? Ideme si to, neviem, minule keď som rozbalal motorku, tak mi padla na zem skoro, ale ne na gurtniach, takže už bola vybratá z tej krabice, museli vlastne robiť určitý odblok, aby mi to odozdali v takom pojazdnom stave už. No to som vedavý, čo to bude. No teraz je ten moment. No ja som sám prekvapil, ja som to nikdy naživo nevidel, iba 25 som videl, toto je 24 Predýchaj to, sleduješ to, koľko to sleduješ, pol roka? Koľko? No aj rok, už nie pol roka. Rok na to sliníš, hej? 24 sa mi brutálne ľúbila a... Viete 24, hej? Hej, a bola v mega cene, takže som sa rozhodol pre ňu. No daj. Nevidíme nič. Vidím tu nejaké ladené veci, chlapče. Hej. Čo je toto, ty kokos? Fúha. To došla takto vyladená už? Toto vyzerá nejako brutálne. To čo si na Honde nebol spokojný s podvozkom, čo? Ty pána, no. Frezované diely. Toto nevyzerá jak Ultraby, ktoré som naposledy vybal z krabice. Toto vyzerá byť jak nejaké kajaby, ne, ty kokšo? To sú teda aj kajaby. Closed cartridge. To sú nejaké... To brutálne, ty kokos. Nič, ukáž, oddiaľ nám viac. Poďme rýchlo, trhaj. Jaké by išlo o život. Trhám. Ty pána, už vidím ten krásny latník. To je nejaká Factory asi, ne?
No, chlapče, no, brutál. Čo ti šmece? Fúha, tu vidím nejaké nálepky poradné, to bude niečo totálne ladené. No nič, musím ti pomôcť, lebo vidím, že už si zoslabol z toho, jak som to vyklal, už som sa unavil totálne. Fúha, toto je zaujímavý systém prenosu motoriek, miesto rajdov, ináč môžeš na tom jazdiť. Lowrider, pozri sa. Fúha, toto vyzerá brutálne. Čo ti dáva? No. Pozerám, že nejaké brutálne stúpačky sú tam. Kokos, to je aké maličké, hej? To ladené nejaké mi poslali nejakú 50-ku, alebo? Čo je prosím ťa za poťah, že to je tak drsné, že to ti všetky gaty vyšúka. Počkaj, to je najviac ladený poťah, čo sa dá robiť. To všetci drtiči, čo chodia po zadnom, tak toto poťah si tam proste dávajú custom. Ale táto motorka to má proste z fabriky. No nič, poďme to vybaliť. Poďme to vybaliť, čak ty kokos už... Nie tam poriadne vidieť. Neviem dočkať. A jak to vybalíme, ale počúvaj. Takto to vybalíme. Honďak. Honda mi dala silu. No, konečne to vidíme v plnej kráse. Čakaj. Ojo, ty kokos. Dobre. Ježiši, čo robíš? No, lebo ono to držalo o toto, chlapče. Prosím ťa. Ešte, že som bol taký rýchly, dač by to bolo na zemi už. Vlastne táto motorka nemá stojan, takže budeš musieť asi asistovať. A čo je to za motorku, čo nemá bočný stojan, Neviem, prosím ťa? čo to je za motorku, asi neboli na to peniaze vo fabrike mi ho dať. Ale fakt to nie je normálne ináč uchytené, len takže ty si išiel z extrému do extrému, hej? Že najskôr si jazdil na úvodzovkách najhoršej offroadovej motorke. Kokos, to je jaké malé, hej? To je úplne maličké, ja som teraz zvyknutý na Hondu. A nie je to stlačené tie tlmiče, či? Ne, nič. Nebolo to stlačené, vidíš, jak to prenášajú? Absolútne malinké, na to, že to má väčšie zdvihy a viac od zeme, tak je to... Znova to zdvihneš takto telom? Však to má 100 kileček iba, čo by si chcel? No dobre, tak už povedz teda, čo to je. No, už je to Beta RX 324 ročník. A je to hlavne? Je to vlastne rak. Čo? Jaký je to motor? No? A je to vlastne dvojtakt s karburátorom. Fú. Ja som na to strašne zasadnutý, ja nemôžem počuť o streku. Posledné 3 roky nič nepočúvam. Nemôžem počuť o strekovacom karburátori. Ale takto, pozor, ten strekovací karburátor není úplne že zlý, však motorky... No, strekovacia jednotka, ale není zlý, ale ja keď som na tom jazdil, tak mne to strašne pripomína štvortakt a nie je to také intuitívne. Ten karburátor mi pripomína proste tie staré časy, tie staré motorky. To je taký historický proste priebeh, že taký nábeh to má proste, že to nabere a úplne vás to. Takže hovoríš, že bude obsah na našom kanáli aj z takýchto poriadnych palebských jazdieb? Ideš sa učiť trošku jazdiť motocross a... Idem troška začať jazdiť, vlastne skôr to mám ako chuťovku túto motorku, že som si to kúpil vyslovene pre radosť, aby som sa na to mohol pozerať doma v garáži. Ale idem troška začať jazdiť motocross, idem sa troška zlepšovať v tomto smere. Čo sa týka, akože v podstate jazdil som taký ľahký motocross, ale nikdy som neskákal poradne a nikdy som vlastne nejazdil po drahách. Takže chcem troška sa učiť jazdiť po drahách a začať skákať. Takže... Lebo sa ti všetci smiali, čo? Keď si jazdil na Honde, tak... Môžete sa nechať prekvapiť, že aký bude bombastický obsah okolo toho. Už sa dúfam, že potom, keď chytíš CF-moto do ruky, tak s tým budeš skákať lavice. Aké to je mäkké, keby tu je Filip, čo aj príde za chvíľu, tak by povedal, aké to je mäkké, ale fakt to je mäkké, ty kokos. Dobre, ale poďme to vyťahnuť a poďme si ešte ukázať tie komponenty, lebo mňa veľmi zaujíma. Ja viem, že ty v každom videu vlastne okydávaš alebo hovoríš na motorky, že aké majú komponenty. Odkopni to. Teraz vlastne chceš ukázať ľuďom to, že čo sú za teba kvalitné komponenty. No, som veľmi zvedavý, že čo je pre teba dobrý komponent. Jediné, čo na Bete vždy som vyčítal, Bete, tak... Hej, čo je, počkaj, hej. No, poď. Čo som vyčítal, iné Bete vždy boli také lacnejšie plasty, ale potom som došiel na to, že vlastne Beta to tam dáva na sklo z toho hľadiska, že tie plasty sú veľmi ohybné, aj keď som na ne padol, ja som mal predtým 300 aj 430 aj Raste mal, tak vlastne tie plasty fajnovo, oni dosť vydržia, oni sa ťažko zlomia, že oni ostanú také škaredé, že aké by boli nalomené, ale nič im není tým plastom. No hlavne si je to brutálne lacné na výmenu tie plasty. Hej. Čo vieš kúpiť fakt za pár eur komplet. To s týmto... Takže keď niekto povie, že kovie je dobré na motocross, tak za mňa... Už som dostal aj nálepku. Čo je dobré na motocross? Pozri sa. Čo je dobré na motocross? Motocrossová motorka. A nielen na motocross, ale toto je, ešte si zabudol povedať, že v čom je táto unikátna táto motorka. To je vlastne prvý ročník tejto rady Beta RX. A oni spravili v Európe, oni spravili taký hybrid medzi motocrossom a endurom. Oni vlastne s tým aj prestali potom následne, 25-ka je úplne iná, 25-ka dostala aj iné naladenie tlmičov, dostala menšiu nádrž, dostala iné naladenie motoru, dostala 5 rýchlostí, toto má vlastne veľkú nádrž, 6 rýchlostí, má to tlmiče také, že asi to bude mäkké na moju váhu, určite na motocross, takže ono to bude v tom zmysle dobré, že na moju jazdu, na moje skúsenosti to bude dobre tá mäkkosť tlmičov. Ale keby som väčší pálič a chcem ísť rýchlejšie, tak fakt potrebujem tvrdé tlmiče. Toto sa skôr bude hodiť na to, že vlastne je to v tom hybrid, že má veľkú nádrž, má taký
má to v podstate motokrosové tlmiče, ale sú naladené tak medzi motocrossom a medzi takým countrycrossom a endurom. A vlastne ľudia si to strašne chvália, že sa s tým dá jazdiť enduro. Má to 6 rýchlostí a má to v podstate naladený motor tak na niečo medzi MX a motocrossom. V podstate rám je tam z endura vychádza. Táto motorka celá vychádza z endura. Oni nič nemenili na tomto ročníku v beta fabrike. A tá nová má aj iný rám, má aj väčšiu tú osku zadnú a proste aj kývku má inú. Takže oni vlastne kompletne, toto je jediný ročník, ktorý v podstate bol v Európe a spravili fakt z toho hybridnú motorku, že takáto motorka v podstate sa na trhu nedá zohnať. Buď máte motocrossovú špinu, fakt motocrossovú motorku, alebo máte čisté enduro. Takže si chcel povedať, že je to veľmi unikátne, hej? Že má to v podstate taký nie úplne ostrý, ale zároveň ostrejší ako endurový motor, ale zároveň to má v podstate endurovú spojku, že nie je to úplne ťažká spojka ako na motocrosse, dá sa používať na enduro a tlmiče sú není úplne motocrossovo ladené, že majú akože, sú to close cartridge, majú na to predispozície, sú to fakt tie vrcholové krajaby a aj predu je zadu. Pozri sa, aký to má to si ešte ukážeme potom, extrémny rezervoár, to som ešte nevidel. Ale zároveň je to, nie je to úplne naladené na totálne nejaké najväčšie lavice, ne? Ja som sa hral v tých tlmičoch trocha tých špecifikáciách a má to vlastne 46-ku tú piesnicu. Aha. Alebo 46-ku. 46-ku si uvedal, dnes to má 610. 46-ku na 16 a motocrossové motorky majú väčšinou 50 na 18. 18 je tá malá piesnica a veľká je asi tých 50 ten rozmer. Úplne sa tlmičiari mi nenadávajte, lebo nerozumiem sa do toho úplne, ale čo som pozeral, tak Ize Yamaha, čo je 250 úplne najnovšia, aj 25 má rovnaký podvozok ako toto, len má širšiu tú piesnicu, po čom to chodí vlastne. Má širšiu o 2 mm. Ináč to má úplne identický podvozok, plus samozrejme je to ináč naladené. Ale brutálne to vyzerá, akože takýto tlmič, čo človek dá niekoľko tisíc niekedy za takýto tlmič ladený, na to, ale tu je traktív alebo niečo, ale pozri sa, jak to vyzerá, ty kokos. Ale pozri na to, tu je fakt všetko ladené, stupačky, páčka. To je od výroby takáto motorka? Páčka je tu komplet toto, všetky ladené diely, Arrow výfuk je tu ináč Beta Factory, to je vlastne Arrow. Máš tu ešte napísané, koncovka neviem čo je, ale asi to bude celé Arrow. Tak toto je hlavne dôležité, na dvojtaktoch je predu ten zvon dôležitý. Hej, brutálne fakt ten poťah sa mi extrémne ľúbi. Beta Fabian je tu všade. Má to vlastne twinner, poriadny filter. A má to grafiky čo, ty kokso? Grafiky komplet Excel, motocrossové, Tagaso. A ešte aj pneumatiky, pozerám, že Micheliny. Hej, Starcross si to má výroby, to som na žiadnej motorke nevidel takéto drahé pneumatiky a pozri sa, aká halus, aký úzky rafiček je tam vzadu, pozri sa 1.6 alebo koľka to je. To bude 1.8 alebo také niečo, ale... No, úplne úzučký rafik a toto je halus, pozri. Má to ladenú zadnú rozetu, ladené nastavovate, všetko to má komplet, ešte ladenú radičku to má, pozri, vo farbe. Všetko je to ladené fakt na tej motorke. Není v podstate neladené veci na tej motorke, takže toto je za mňa úplne brutálne, že vlastne kúpite to... Ukáž ten karbec, ty kokos, to je nejaký... Karbec je Keihin a je natriskovaný na... Kokos, ale to je nejaký obrovský karbec, ne? To čo je za tento priemer tohto tu vstupu? Má 38 mm, ale neviem, či úplne znamená 38 mm možno vstup vzduchu, alebo... ale tak to nie, akože nie je to úplne najväčšie, tých 38. Ale väčšie sa v tejto dobe ani nerobí, nevidel som väčšie, väčšinou sú to 36 na endurách. Nejaký maličký motor, ale koľko to myslíš, že má koní na zadnom kolese? Američania to skúšali, ale tak americké hodnoty, ale však to bude asi to isté, ale je to relatívne až dosť slabé. Má to... Hej, ľudia sa niektorí sťažovali, čo fakt dobre jazdia, že je na pieskom povrchu, na motocrosse, čo sú fakt paliči, ale sťažovali sa, že to nemá taký výkon jak Yamaha 250-ka, že to vlastne má iba 40 koní na zadnom kolese alebo 41, ale má to fakt veľký krúťak na spodku, ten krúťak to vlastne zachraňuje a má to lineárnu krivku výkonu. Ale 250-ku myslíš dvojtak, nie štvortak? Áno, 250-ku dvojtak. A v podstate štvortakty 250-ky majú okolo 40 koní na zadnom kolese, 42, napríklad Honda Filipová. A v podstate sa sťažovali na to a Yamaha vlastne 250 má okolo 50 koní. Na zadnom? Áno, na zadnom. Toto má iba 40, ale ja som si povedal, že keďže som na určitej úrovni jazdeckých a moc sa v živote asi nezlepším, fakt mám toho veľa. Ale zlepšíš sa. Však možno určite áno, ja sa chcem zlepšiť. Ale na toto moje brkanie, čo tu máme okolie a plus je to výhoda, že ja som taký úchylák na motory, takže mi to určite dlhšie vydrží ten motor, keďže to má iba 40 koní. A nemá to 40 koní, podľa mňa to má viac. Má to strašne taký krúťak, takže ten krúťak... Ľudia písali potom, že to ide jak ich motocrossové motorky alebo jak ich 450-ky nejaké, že to porovnávali zase ďalší na YouTube, ale vyslovene na brzde 23 mala 40 koní, možno 24. Lebo ja som mal dvojtak, vlastne 300, 2022, alebo jednotku teda, a tam mala 40 koní na zadnom a verím tomu, že toto bude dávať vo vyšších otáčkach väčší výkon, podľa mňa to bude dávať, lebo to je... Ale pozor, toto porovnávali ľudia, nie bežní jazdci, ale to motocrossoví pretekári, hej, lebo toto je vrcholová motocrossová motorka v podstate od Bety, aj keď je určená tak niečo medzi motocrossom a endurom. Ja som veľmi zvedavý, ak sa na tom bude jazdiť. Fakt, že extrémne som zvedavý, lebo ľudia to fakt vychvaľujú, že tí, čo jazdia profi motocross, tomu vyčítali, že nie je to úplný motocross.
Ale podľa mňa je to niečo, presne to, čo my hľadáme. Alebo teda aspoň ty. Lebo ty ani motocross nejazdíš súťažne a ani enduro, takže ty chceš niečo medzi podľa mňa. Takže som zvedavý. No však áno, práve že už mám rajdy, ale už teraz cítim, že to pozrie, aké to je mekučké, ten predok. No a poďme sa ešte na ten predok pozrieť, akože takéto tlmiče. Ináč počuj, ja ti to možno ukradnem v noci, lebo ja som furt rozmýšľam, že na tenerku, alebo počuj, ľudia si kupujú na tenerku takéto nejaké tlmiče, za 3,5 tisíc, 4 tisíc si to kupujú, tie kajaby, tie špeciálne od Boana a toto sú oni v podstate, nie? Či nie sú? Hej. A akože sú to v podstate tie isté tlmiče, čo majú všetky Yamahy, ale s tým, že Yamaha má ten ich nejaký systém tlmenia, nejaký, oni to nejak označujú. Ale v podstate sú na podobnej alebo rovnakej úrovni, keď som si to pozeral. Len tieto konkrétne na bete sú veľmi, veľmi námeko nastavené celým valvingom a planžetami. Ale cca tie komponenty v podstate komponenty určite budú, len pozri sa, akože už teraz vidím, že to je meké proste na motocross. Dobre, to sú 310 zdvihy sú to vzadu a tiež aj či predu, aj zadu je 310 vlastne. Ale keď to bude meké, tak nemám problém si to pritvrdiť, strny stojí okolo 120 € a tá práca bude stať možno 100 €, takže za nejakých 250 € budem mať upravené komplet predný tlmič na môj use case po 15 motorniach, ak na tom budem jazdiť. A napíšte nám do komentárov, koľko si myslíte, že taká motorka stojí z DPH. To som veľmi zvedavý, čo si myslíte, lebo táto motorka je veľmi, veľmi zaujímavá, čo sa týka hlavne aj tej ceny. Ideme si to už vybrať, kokosen, Daplast, takto budem jazdiť na tom. Tuto niečo máš na zemi. Na brzdy to má aké? To som ešte nepozeral, že aký to má strmeň a pozrieme ešte, keď to vyťahneš. Môžeme si to ísť zložiť teraz. No ukáž. Ja akorát chytám zadok a hovorím, že to je jak Ultraby, ktoré som mal standardnú Ultraby, elektrickú motorku 90 kg. Tak koľko to má váhu asi toto? Má to troška, je to ináč ťažké, akože čo sa týka Japoncov, že toto má nejaký oceľový rám, teda v podstate má oceľový rám a Yamaha má hliník, takže tu je taký rozdiel na bete a vyčítali to možno trocha bete. Ale beta má asi o 2 kg viac ako Izeta. Tak to je čo, 105 kg to má? Má to 99 kg tuším, alebo 99,5 bez benzínu. Čo? Takže má to okolo 104 natankované so všetkým, hej? Iba bez benzínu, takže a Yamaha má možno nejakých 102 dvojtaktná, takže je to akože troška ťažšie, ale stále to je extrémne ľahké. Pozrime tie brzdy, takže Nissin, vidím, to je poradná kvalita. Že vraj na 25 už dávali akože si lepšie brzdy, ale tak to akože len pozri sa na toto, hej. Toto je brutál, pozri sa, aké housingy tu sú. Normálne, že originálne silikonové hadičky. Ani hadičky už nemusíš vlastne ladiť. Kokos, to má aký prázdny priestor. Škoda, že Honda nemá takéto veci od výroby. Pozri sa to, čo je, to tu môžem, čo si dávať, môžem si masteristiku asi. Kokos, to nič není, to úplne, že nič není na tejto. To je jak moja v podstate 23, čo som mal 300, len bez káblov 21, ale hej. 22 som mal teda. A bez kabeláže a bez tých nepotrebných vecí na terén, hej. A ináč toto sa mi ľúbi aj tie klempy, že sú nastaviteľné, že tuto si vieš akože meniť tieto polohy, tu môžeš si meniť tie rajdy. To som aj zabudol. Beta má také veci, aj predtým sme mali. Ty máš vlastne 3 polohy, tuším. A otvor ešte toto, keď chceš airbox, tu sa vlastne na boku otvára. Počkej, takto tuším. No hej, za ten vrch tu máš pool, vidíš, možno napísané, už si zabudol za toho poroka, že si mal betu. Už mi to niekto náš kanál začínal tým, že sme hovorili o bete 430 a teraz aj po roku, o rok neskôr zase hovoríme o bete, takže niečo na tom bude. Konečne poriadny filter, nejak na Honde taký oný malý shoes flag a na 610 ten oný box rate. Máš asi RC jednotku? Asi. A batériu, hej. LOL, a už litiovku to má z výroby. Dáme si to dole, počkaj. Toto vložili na tak špecialita, aj tento plastový rám, než na 25 hliníkový už dali, ale na Endura stále dávajú plastový. To je dobre, že máš zadný plastový rám, lebo je lacný na výmenu. Hej, no, pozri sa. Takže aká doska. Kokos, normálne, že tu nič není. Konečne to není ten premix, na tej endurovej som mal ten premix a vadilo mi to strašne. Čo je to premix? Premix je to, že vlastne naliali ste sem do nádobky olej a domiešavalo vám to samo v úzokách, lenže stávalo sa niektorým ľuďom, že sa to pokazilo a zadierali sa im motorky a zistili to strašne neskoro, takže vlastne asi teraz budem mixovať klasický. Lebo do dvojtaktu musíš normálne mixovať olej, samozrejme v nejakom pomere, ten to jazdil kedysi vie. 1:50 mi doporučil. A to je vlastne výhoda, že ty nemusíš meniť v motore olej, takže si ušetríš všetky tieto veci, filtre iba meníš. Či filtre tam nie sú? Tam je iba magnet a vlastne nemení sa žiadny filter. A Filip vlastne dáva, ten náš kamarát Filip, už ho určite poznáte, že si spomínam v každom videu, a takú dojdem. Tak on si dáva po nejakých pár motodinách kontrolné ventily vždy na Honde. Alebo teda na motorke, ktorú má motokrosovej. Takže dávajú to všetci motokrosári, na tom to nemáš čo kontrolovať. Takže maximálne vymeníš olej. Takže prevodovke máš olej, hej, ten meníš, ale ináč. Prevodovke máš olej a ináč tu doleváš iba benzín, takže. Toto je ináč niečo, čo minulé ľudia spomínali pri našom kove videu, že či tam náhodou nie je taký ten šrob na hladinu oleja. To si ešte ukážeme, ale tuto originálne je na tejto prevodovke. To je, tuším. Tuto dolievaš
Hej. A tu máš niekde, nie kuchatko, ale vlastne ono ti to ukáže, že kde máš. Jeden šrob tu je tento, tuším, alebo nejaký nájdeme. No to je na chladiacu, ale... Hej, nájdeme tu šrob, tu určite je, takže... Cool. Taký malý výfuček, ale páči sa mi, že vlastne tá 25-ka vlastne fakt, že čistý motocross a nemá ani tieto chrániče, ani chrániče na rajdoch, ani vlastne na výfuku nemá žiadny chránič, takže s týmto sa fakt dá chodiť do lesa. Ale ja keď to vidím, toto, jak to dobre vyzerá, ja s tým fakt nemám chuť chodiť do lesa s týmto. Ale treba. Nebudem to určite hádzať o zem, takže momentálne by som si toto fakt chcel nechať, že long term, že proste... Takže aspoň rok, hej? Ne, už by som si to chcel nechať fakt, že tu niekde nastavím na výstavu, takže budeme to celé polepovať. O tom bude ďalšie video, aké folie sme kúpili a aké vám budeme vedieť doporučiť. A nechcete ich ukázať na chvíľku, tie folie? Určite by sme mohli, ale za chvíľku bude tu strih vo videu, za chvíľku vám ukážeme folie. Ja by som si najskôr išiel poskladať motorku, ukážeme ľuďom, jak vyzerá tá motorka poskladná. A ešte keď dojde Filip, tak jeho emócie, lebo on je dosť, akože Filip jazdí motocross veľa rokov a jediný taký človek z našej partie, ktorého fakt uznávam, čo sa týka tohto a som zvedavý, že čo na to povie on. Filip, nazdar! Konečne si došiel to zhodnotiť? Konečne. Kámo, to je krása. Tak ale to je japonská kvalita, vieš. Počkej, ktorá je brzda, ktorá toto? Však tam, kde máš plyn. Však ja viem, ale jak to mám otočiť takto? No však presne tak. Počkaj, len nabiť si tu na... Dobre. Toto má ísť kam, preboha? Takto. Zatiaľ si to... šancu Martina vidieť robiť niečo fyzicky. Takto. Najprv to len chyť a potom sa s tým budeme hrať. Pri takomto aparáte sa človek má tendenciu trošku opustiť. Hej. Takže bereme to tak. Krásna je, Maťo. Fakt je krásna. No, sa tiež ľúbi extrémne. Aké som toto to je videl, motorka na stenu. Takže uvidí sa, v akom to bude stave. Ale máže sa komplet krk, lebo väčšinou z výroby spodok, vrch, väčšinou to býva suché. Teda z mojej skúsenosti všetky motorky, ktoré som mal, a není to len o Honde, ale je to aj o KTM, je to aj o Husqvarne, je to aj o Gase, tak všetky tie motorky vždy boli suché. Z výroby sa jednoducho oni s tým nejakým spôsobom nebudú zapodievať a možno toto bude výnimka, ale osobne si to nemyslím. Takisto kývka, takisto prepákovanie, osky. Predtým, jak s tým človek proste vyjde von, tak by to mal proste rozobrať. Teraz mám zákaz na tom jazdiť? Teraz mám zákaz na tom jazdiť. Existuje, ale nemám tu stojan, vieš čo? Teraz som pocítil, čo je to byť motocrossár. Nemáš proste stojan. Však určite si ja dokúpim stojan, akože to sú veci, ktoré sa kupujú. Toto isté by som presne, a je tak pekná, že vôbec by som ju ani do žiadnych polepov nedával, len proste objednať plasty a tieto polepy originál a vybavené. Kokos, jak to vyzerá? Brutálna je, kámo, ale to normálne vyzerá ako ľahká motorka. To normálne je na výstavu tá motorka, to fakt nie je na jazdenie. To nie je na jazdenie. Ešte to možno nie je nastavené, ale... Tak jednak ono si to ešte sadne a bude to podľa mňa ešte mäkšie, keď si to sadne. Ale zase na druhej strane uvidíš, možno to bude tak odladené a tá motorka bude ľahká, že... Jasné, keď s tým budeš chcieť robiť nejaké väčšie skoky, tak budeš to musieť poladiť, ale teraz ten zábeh tých prvých 10 hodín, aj plyn trošičku, no však to sa všetko ponastavuje, páčky, veci, stupačky sérii. To má pekné, akože že vraj na to nadávajú, na tie stupačky, že na to novú dávajú iné vlastne neladené v úvodzovkách, ale že menej zavadzajú na nohy, ale myslím si, že budem spokojný so stupačkami. Kokos, aké to je tvrdé, tá sedadlo oproti Honde, ja som teraz Hondiak, vieš, ja som zvyknutý na mekučké terénne motocykle. Toto je jak kameň. Aj tie tlmiče oproti tej Honde, toto je úplne, že... Ja viem, že pre Filipa a motocrossera sú totálne mäkké, ale pre mňa to je také, že... Ten predok je mäkký, OK. Vieš čo, to nemusí byť, že úplne ale ten zadok je celkom relatívne dosť tvrdý. Akože musím povedať, že ten zadok je... Uvidíme. Ďalšia vec je, že ešte z výroby to môže byť naklikané kadejako. Áno, to som chcel povedať, no. A jednoducho... najprv sa budeš musieť na tom... Čo, aký chceš tento? 8, no, jasné, no. Netreba tam nejaký KT kúpiť, nejaký valving? Možno áno. Ale pozeral som, sú KT na to valvingy, ale neviem, či konkrétne na túto, ale vyrábajú sa samozrejme na každú motorku, lebo každá motorka očividne... Ešte si ich posun trošku... Tam? Hej. Keď náhodou, tak aby to nedostalo hneď a aby si mal ten... Tuto v tej priehlbinke. Dobre, ja si nechám poradiť, ak ty predsa len... Ešte viac. To budú veľmi dobré informácie pre divákov, ak si nastaviť na adventure motorke alebo na hociakej vlastne páčky. To stačí zhruba asi, tak. Ukáž, jak sa to robí tou rukou, že jak by to celé... Ideálne by to malo byť, že keď sedíš zhruba v strede, tak aby si to mal v jednej línii s prstami. OK. S tým, že lakte budeš mať hore. Nedoťahovať toto moc, keď padneš náhodou, tak... A ešte, ja napríklad si dávam pod túto elektrikárskú pásku. Počkaj. Toto treba nastaviť najskôr? Áno, ale predtým
by si mal nastaviť uhol riaditeľ, lebo toto si nastavíš, zmeníš si rajdy. Mám CCA nastavené na seba. Akože CCA som to dal tak, ako chodím na Honde, ale však to si myslím, Teraz to máš dobre podľa mňa. Myslím si, že časom sa toto... Tá základná pozícia by mala byť taká, že keď sa na to pozrieš z boku, tak vlastne ten nástup toho uhlu by mal byť kolmo vlastne s vidlami. To základné nastavenie a potom uvidíš. Tak som to robil presne na Honde, keď som si vlastne robil nové rajdy. Tak som si presne takto nastavil, kúkal som video. Takže nemôžem to mať takto dopredu, jak ja? Že... Nie, že takto, že keď to budeš mať dopredu, bude ti to síce zdvíhať lakte, lenže ten uhol zatočenia budeš to mať moc vpredu. Hlavne ja som nízky. U teba to je iné. Keď budeš stáť, tak dajme tomu, bude to pohodlnejšie, ale zase pri nejakom zasadnutí alebo niečo. Není to dobré mať úplne ani vpredu a samozrejme ani vzadu. Ruky na rajdy mám? No, vystri sa. Tak, lakte zdvihni. No a teraz vystri prsty. Tak a mal by si, keď to položíš na pačky, tak mal by si to mať v jednej lajne. Trošku musíme ešte nastaviť ten plyn. koleno. To koleno, vieš, ak bude vyzerať? No, zaprašené bude. Ale chystám sa tam dať HGS, sa to točne volá tá značka. HGS vieme aj zohnať a chystám sa tam dať komplet výfuk a HGS aj s kolenom, čo asi 5 kg stojí alebo koľko. Tak ale HGS, víš ako, to je také, to keď uvidíš, tak to je také, akože toto je pekne naleštené, ale možno si toto nechám že do zbierky a potom si to nahodím, keď to pôjde do múzea. Že originál diel. Čiže folia to troška je. No dobre, zesadni z toho už, ne? Nechce sa mi z toho zosadnúť. Mne sa to chce naložiť do auta a odísť s tým. No, krásna je, Maťo, krásna. Ukáž mi to. Ideme ešte ukázať divákom, že vlastne, čo som si k tomu kúpil, aké doplnky. Uvidíme ešte, či to sedí, lebo vlastne na tento motocrossový typ sa nedá moc z toho kúpiť. No a hlavne dúfam, že máš kryt pod motor. No, akurát to chcem ukázať. Prosím ťa, nie hen, tak ty... Počkaj. Moje nervy, daj to sem, prosím ťa, že... To sa nedá pozerať. Prepich. Pozri, aké gumy to má, dobré, ne? Brutál. Micheliny. Počkaj, ale ty mi to oškreš, Ja ti to nie keď to oškreš, tak to budeš leštiť krvopotne. Krvopotne to budeš leštiť. Filip, to... Čo si spravil? Zapreš túto nazad do hači, ne? Nie, takto. To nebude držať, ne? Bude. No, môžete sa kochať. Ja ti k tomuto nákupu gratulujem. Fakt je krásna. Ďakujem. Keď mi Filip už gratuluje, tak to už je... Je krásna. Galfa. Chrániče chladičov a hlavne kryt pod motor, prosím ťa, lebo... ty by si tam nahádzal aj 20 kg chráničov, ak ťa Nie, o to nejde, ale ja to Maťo, idem to keď vyťahnuť. sa pozrieš, tak keď pôjdeš na trať, kde budú kamene a ti to trafí spodok motora alebo kartér. Ja to mám na okrasu. No Martin, čo tu máš prosím ťa v tejto krabici? Vidím, že tu máš nejaké ladené veci. Čo sa tu deje? No... Servis, dobre. No, takže chceli sme vám povedať, že okrem toho, že predávame aj stavebné veci, na našej stránke lamošstav.sk, tak sme začali predávať aj motorkové doplnky, oleje a všelijaké rôzne iné veci, o ktorých budeme robiť aj videá s celkom brutálnymi cenami. No a toto všetko, čo Martin tu vyťahuje, vieme zohnať. Twinner, filtre, Putoline, produkty a tak ďalej. Takže vidím, že si kúpil rovno aj... Toto je tvoja obľúbená vec. Toto je ono. Letterbox. To tu na čo chceš dať preba? Tu na Filipovi som chcel troška... Ja mám totiž to bez hlasov. Počkaj. Ináč, ja mám fakt rád Putoline produkty, používame to roky, však ukážeme si, jak sa čistia filtre aj reťaz a tak ďalej, potom v ďalších videách. Čo je toto? Máme tu teda polepy na tlmiče, je to značky Blackbird, ktorú vieme vám aj zohnať za veľmi slušné peniaze. A vlastne je to transparentná fólia s takýmto krásnym popisom teda. A v podstate sú to také fólie, že to sú vlastne, máte takéto pláty fólií a viete si to nastrhnúť. Ja to konkrétne tu budem dávať na túto časti rámu, aby som to nedokázal doškrieť, lebo na starej bete som to vždy doškrel. Jedna rada, že toto najprv dole a celé to dať pod to, pretože moja skúsenosť je taká, že pokiaľ si tento spodok nepodlepíš, tak aj pri umývaní, aj pri všetkom sa ti tam bude dostať bordel a keď to dáš z toho dole, tak ten rám bude celý dodriapaný. Čiže najprv fólia, alebo proste to, čo sa dáva z výroby, až potom na to, a na úplne ideálne nejakú peničku, ktorá vymedzí celý ten priestor, aby sa ti tam nedostával bordel. Čo ešte? No a potom peničky napríklad na také miesta, kde napríklad, tak pozri sa tu, hej, tá spojková hadica, tuto ti za chvíľku vydere farbu na rám. Čiže na miestach, kde mám jedného kamaráta, Filip sa volá takisto, ale to je ešte teda, to je tuto široko ďaleko profik. A on ma naučil, že vlastne na všetkých týchto miestach treba dať nejaké ochrany, pretože to ti vydere tú farbu rámu. Takisto pod nádržou, tak ďalej. A ja súhlasím, akože škoda, že sme tieto fólie nemali skôr, lebo to sú také brutálne tvrdé, nie? Že oni sa tak ľahko neprederú. To tam dáš a... Toto je super na plasty, ale na takéto miesta neviem, že či to bude úplne ono. Tam
robia sa také peničky, ktoré majú, ja neviem, 2-3 mm. Za mňa je to tak, že ja by som nepočúval teraz Filipa, ja som túto fóliu skúšal a ledva ide pretrhnúť šrobovákom, takže ak si myslíš, že ti nejaký káblik pretrhne, to by ti akože zošúchal celý rám, keby bol taký tvrdý. Takže není šanca túto fóliu pretrhnúť, ja za to dávam ruky do ohňa. Mal som to na Sunrow Nutrabi, mal som to na bicykli, to mi robil ten Filip Mundy a není šanca toto pretrhnúť, túto fóliu. Je to brutálna fólia, není to jak Čína. Tu je reálne fólia a má málo lepidla, ale fakt kvalitného. A na čínskych fóliách sú veľa lepidla a málo fólie. Takže tak by som to povedal. Takže týmto fóliám určite to treba všetko spraviť. Ja bez toho to nepôjdem jazdiť do terénu, lebo sa to celé zašpiní. Vieme tie fólie vybaviť za brutálnu cenu, hej? Že keď ich chcete, tak nám dajte vedieť a čoskoro ich pridáme na e-shop a spravíme o tom osobitné video. A čo tu máš ešte ďalej? Takže tento kryt, toto som si kúpil. Tento nákup som nerobil moc akože veľký, zatiaľ som si spravil taký skromnejší nákup a toto som si kúpil, keď budem napríklad leštiť alebo niečo umývať filter, tak vždy som si sa bál, dával som tam handry, som tam pichal do toho otvoru, tak teraz si tam dám toto pekne s tesením. Takže, takže tam. A toto to je to super hlavne vec. na umývanie, že a nie, že keď budeš tú motorku vapkovať, tak potrebuješ mať zakrytý ten filter, aby sa ti nedostal bordel. Toto je najdôležitejšie pre tento motor. Mierka na olej v podstate, na miešanie, takže to nemám vôbec doma. Tuto je chránič na asi spojku. Na karter. Na karter, na spojku, vyzerá to tak. Ten druhý som nechcel, aby to už sa mi neľúbilo. Ale tu sa ani nedostaneš toľko, jak na tej zadnej brzde. Toto je vlastne, túto hadičku by som rád dal dole a chcel by som dať túto na odvetravanie. Červená ladená, fajná, nech sa hodí v tej motorke, brutál. S tým ti držím palce, pretože niekedy sa deje aj to, že toto sa proste nebude to fungovať a zrazu ti nepôjde motorka, ty vieš, že nebudeš vedieť prečo. Keď sa zaspalo hento. A proste budeš tu mať potlak, ten benzín ti bude odtekať, čiže toto si ešte rozmyslíte, ale akože je to pekné, lepšie. Na dvojtaktoch je to veľmi dôležité. Tak, ale aj to isté aj na štvortaktoch. No máme tu takúto brutálnu fóliu vlastne protišmiklavú, dáva sa to na miesta, kde je styk s nohami, orám a je extrémne drsná tá fólia a je to v podstate guma, ktorá sa tiež nedá pretrhnúť. Ja som to ešte lepil na Hondu, na kývku. Keď vidíte ten materiál, aký je brutálne hrubý, tak hovorím na tie miesta, kde je styk s nohou, takže teoreticky by som, neviem, či by som to chcel dať na ten pekný rám červený. Takže toto si ešte rozmyslím na túto motorku, toto pôjde skôr na Hondu, hej, na také vieš, kde by to dávalo zmysel? Tuto v týchto miestach, lebo tuto bude dosť veľa kontaktu. A potom ešte, keď si pozrieš, na túto časť. Táto fólia, keď budeš toto riešiť, tak keď sa pozrieš na všetky hrany, toto sú presne miesta, kde tento originálny polep vydereš. Keď budeš mať ortézy, alebo väčšie kolené chrániče a budeš tú motorku poriadne držať, tak toto všetko vydereš. Hlavne tam, kde sú ostré hrany. Čiže na tie polep a cez polep toto. To mi funguje. Okay. Ale tak si takto vydrží chvíľu, lebo tie ortézy to proste zoderú. Jasné. Máme tu ešte toto najpodstatnejšie vlastne. Put Align oleje MX9, čo je vlastne najvyššia rada dvojtaktného oleja, ktorá sa používa na čempionátoch. A potom tu máme doprevodovký olej Tech 4+. Malo by to byť aj s nanotechnológiou, je to ester, takže teda splňa špecifikácie, ktoré majú do tej motorky. Vieme to takisto zohnať za brutálne ceny a tieto oleje budú tiež na e-shope, budú aj skladom, takže kto si ich objedná, tak to môžeme mať maximálne do 2 dní dodanie, budeme sa snažiť do 1, ale ešte to nechceme zaručovať. Ideme teda niečo ešte lepiť, alebo ideme sa kochať, alebo podľa mňa lepiť nejdeme určite nič, ale ja by som to chcel počuť. Ja by som to chcel počuť. OK, tak to najskôr sa idem pozrieť do nádrže, či tam je nejaký zamiešaný benzín a uvidíme. Sa tu dolieva benzín konečne. Čo to, čím to nalievaš, prosím ťa? To musíš mať tak napresno naliaté, aby si tam... Čiže si tam mal tú handru. O 1 gram viac benzínu. Veľa vecí už tu muselo stať, aby si mal tieto skúsenosti. Dobre, poprosím ťa. No, už to tu rozlieva. Daj tam ešte. Daj tam nedávaj. Už dobre je. Poďme štartovať, rýchlo. Daj tam ešte jednu, poďme. Dúfam, že tam dal nejakú aspoň 110. No, 125. To je klasika, nová motorka, proste poznáme. Ja viem presne, jak to je, že nová motorka za 2 mesiace vyliatý benzín tuto cez ňu, proste ona je utopená vo vode. No dobre, poďme štartovať, už sme všetci diváci a hlavne ja už chcem ísť domov, takže... Ešte to musíme rozmixovať nádrž. No dobre, a ešte to musíme... Počkaj, sopliak. Decka, prestav. No poď, štartuj, ja som... Z diaľky. Ja potrebujem počuť zblízka ten zvuk. Dobre. To je vôňa. Aspoň máme
Čo je, nejak to skapina? Klep, presne to má zvuk jak 22, no aj s tým oným, s tým kom. Poďme, ideme si dať kolečka. No. Poďme. To je drak. Ty vidí jak rabkačik. Není to zahriaté, nejde to ani. Prepni si mapu. Klasická beta, proste, počujem odtiaľto. Lukáš sa, daj tam aspoň trošku polovičný plyn, nech počujeme, jak to ide. Pony! Nuda! Je to proste, to zábehu, treba to zábehnúť, chlapci. Ale je to proste čistá špina, proste žiadny strekovač, ktorý úplne jemne ide, toto ne. Toto je proste špina. Tak, ak má byť dvojtak, tak to je práve. Tak je pekné. Takže si si ho špinal motorku, hej? To je úplne, to je surová motorka proste, to je surový stroj. Surovia kove? To kove proste, toto je srdcovka proste, to dvojtak karburátorový, to je srdcovka. A ešte som tomu aj nemohol vyťať, lebo však chvíli by to ukradol a nedá sa to zohrať v túto sklade. Jak je to pekné, to je kľúčne špatí, ale Pony! ten pocit na bete, to je ten predsadený predok má tá beta, není taká, je to trošku iná KTM-ka. A celé to trasa, celé to vybruje, tak to má byť! Chcete mi to požiť? Ešte to aj Filipovi, on to zhodnotí. Chcete mi to požiť? Nevieš, ja som ho trafil hneď. Ja nejazdil na bete, to je vidieť. Ktorú prevodovku to má ešte? Si z dvojky dole. Martin, teraz jak na videách, podlž tomu. Hej, to je zabehnuté, to som si vyčítal celý večer. Čo hovoríš? Takto naprv, akože aj geometria, aj taký ten pocit, super. A tak to je nič, to nevyskúšaš takú Jasné. motorku, hej. To je motocrossová motorka. Aj. Sa to začína šmykať trošku. Ma zaujíma, aká je tá mapa, či tam je rain, alebo... Jakú tam máš mapu, rain alebo normálnu? Mám tam rain, no. Daj si normálnu mapu, Ale ne? ešte je to zábehu. A ne, teraz tam máš rain. Teraz tam si tam dal, ne? Ne, toto je rain, Martin, modrá. Takže je to taká klasická beta, čo som mal, ale nemám to jak ešte vyskúšať, však som to skúšal iba v sklade, v zábehu, ale je to úplne, že mám zimomriavky z toho, aký to má priebeh. Kto nič takéto v živote neskúšal alebo nejazdil, tak to skúste. Je to síce, dajme tomu, že nie je to silnejšie ako nejaká 610, ale ten pocit na tej motorke, jak to trase, jak ste spojení s tou motorkou a jaký to má priebeh výkonu, tak to je... To nezažijete na žiadnej inej motorke a vôbec ne na strekovacej KTM-ke, takže... Tak rád tam, že bude ešte veľa videí, takže... Bude z dráh veľa videí, ešte bude veľa oblepovačiek a srandičiek, takže budeme natáčať veľa videí a môžete sa tešiť. Konečne mám svoju vystenú motorku a teším sa na ďalšie jazdy s ňou, takže vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Čaute. Voďo už hučí, výfuk reve, prach ma mučí. Voďo skáče cez výmole, Voďom letím, sme králi role. Voďo, šampión môj, v plate tancuje ako král boj. Voď majster, boss terénu, s ním zvládnem každú scénu. Lavoš Rajc pred nás tlačí, Voďo je beštia, čo sa mračí. Každý kopec, skok či blato, Voď majster má vždy na to. Voďo, šampión môj, v plate tancuje ako král boj. Voď majster, boss terénu, s ním zvládnem každú scénu. Peť sa smeje, vietor hvízda, každý zárez, každá jízda. Voďo je život, cesta môj priateľ, offroad vládca, to je môj svet.
cowboy, Watchmeister, bo z terénu si zvládnem každú scénu. Teď sa smeje, vietor výzda, každý zájezd, každá jízda. Watcho je život, cesta, môj priateľ,